Tak to je pomerne ťažká otázka, ako som sa dostal k modelárstvu, to už bolo fakt hodne dávno. Ale modelárstvo je to, čo ma dostalo vlastne k lietaniu. Čiže ja si pamätám ešte niekde, keď som mal nejakých 6-7 rokov, prvé stavebnice od Smeru som začal s Kanagónom, polosvetovaný, ako tí starší vedia stavať. A vlastne to bol taký ten prvý input a taký ten prvý krok, ktorý ma viedol k letectvu ako takému, nehovoriac o tom, že som býval, alebo ešte stále moji rodičia bývajú blízko letiska Sliač, takže som videl lietadlá lietať hore-dole v blízkosti môjho domova a som si povedal, že by to mohlo byť asi cool job. A proste nejak tak ruka v ruke, samozrejme veľa štúdia predtým, moja cesta bola trošku strastiplnejšia dostať sa k tomu lietaniu, ale podarilo sa to a nakoniec som tu medzi vami ako veliteľ letky F-16 na Slovensku. Za čo ďakujeme v prvom rade, ale ja sa to ešte na chvíľku tomu modelárstvu vrátim a potom pôjdeme kde si asi viacej doma v rámci rozhovorov a to je k tomu lietaniu ozajstnému. To modelárstvo, to bola technika alebo boli lietadla? Lietadla, ja som začal s lietadlami, aj stále som aktívny modelár, mám tam Fantoma 32-kového, keďže už som starší, potrebujem väčšie lietadla, aby som na to videl. A venujem sa väčšinou prúdovým mašinám, mám celkom už peknú zbierku izraelských mašín doma. Takže lietadla, skúsil by som si niekedy aj nejakú techniku samozrejme, ale ťažko sa mi teraz hľadá čas aj na tie moje lietadlá, takže možno niekedy v budúcnosti, v nejakom tom dôchodkovom veku, ak ešte stále na to budem vidieť, samozrejme. A nadviažeme na to izraelské letectvo, je jedno, ak sa nemýli, najpočetnejší stroj, čo majú F-16, aj keď trošku staršie, i keď modernizované. Máš ju postavenú? Samozrejme, mám postavenú ičkovú verziu, teda to je tá dvojmiestna používaná hlavne pre air-to-ground misie a teda na použitie proti pozemným cieľom. Bola to vlastne moja prvá 32 a môj taký comeback po nejakej tej pauze od modelárstva. A mal som ju asi pár rokov na plastikovej zime a tuším, že alebo to bolo, niekde bola a chytila tiež nejakú cenu. Super. A svoju F-16 máš postavenú? Zatiaľ ešte nie, pretože sa dlho diskutovalo o farebnej schéme, ako to lietadlo bude vyzerať. A teraz už samozrejme vieme, ako vyzerá, ale ešte som nenašiel čas na to. Bola iná alternatíva? Bolo ich viac, samozrejme, keďže sa diskutovalo o tom Have-Glass nátere, ktorý vlastne umožňuje byť tomu lietadlu menej viditeľné pre radiolokačnú techniku. Ale keďže to bolo presne pre nás všetko nové, nevedeli sme, ako ten Have-Glass sa na lietadlo aplikuje, aké farby si my môžeme teda dovoliť navrhnúť vôbec firme Lockheed Martin. Nakoniec sme sa dostali k tomu, že pôjdeme teda do tej štandardnej 16-kovej kamufláže a myslím, že to bolo dobré riešenie. No a naviažem rovno na toto, teda k tvojej F-16, teda už vieš, ako bude vyzerať. Máš tam svoje meno pod kokpitom? Nemám svoje meno, pretože momentálne máme na Sliači iba dve a je to možno taký ten precedens z filmu Top Gun, ale štandardne aj v Spojených štátoch, keď sme boli na výcviku, štandardne sa tam nedáva meno pilota, ale meno technika. Takže väčšinou pod kabínou je nalepené, alebo teda nastriekané meno technika, ktorý sa o to lietadlo stará, nie meno pilota. Takže Maverick akože není úplne... Áno, bolo to cool, vyzeralo to dobre, ale není to veľmi pravda. To by bola celkom vedená informácia potom pre všetkých, že... Poďme teda k tým F-16, alebo teda k tebe a ako si začínal. Teda nadviažme prosím ťa na to, že čo ťa teda vieme, že ťa to bavilo, vyrastal si v okolí základne, ale potom čo bol ten krok k tomu, že ťa to posunulo, že ideš do armády a chceš byť pilotom? Tak ja som to mal nejak tak nastavené pomerne od skorého začiatku, teda nestretol sa to veľmi doma s pochopením, keďže som prvý, ktorý vlastne slúži vo zbrojených silách. Ale ako presadil som si to, vyštudoval som Vojenskú akadémiu v Liptovskom Mikuláši, kde som študoval radiolokačnú a mikrovlnnú techniku. Vlastne po ukončení inžinierského štúdia som bol vybraný do tzv. Kurzu pre pilotov.
kde sme svoj výcvik začali na Žilinskej univerzite v Žiline. Lietali sme na lietadlách Zlín 142, 42, 526. Mal som možnosť lietať s Ivanom Chvojkom, bývalým veliteľom skupiny Bielých albatrosov. Veľmi perfektný človek, stále som s ním v kontakte. Vlastne po ukončení tohto pilotného kurzu som pokračoval na lietadle L-39. Je tu kopec chalanov, pozdravujem 39-károv, technikov, ktorí sa nám starajú o tieto lietadielka už pomerne dlho a za to sú v takom dobrom stave, ako sú. Skočím ti do toho, čiže 39 bolo prvé prúdové. Áno, 39 bolo prvé prúdové lietadlo pre mňa. A vlastne ukončil som svoj výcvik až po pilota prvej triedy na 39-ke. Potom som mal možnosť prejsť na MiG-29, ale z mojich zase objektívnych príčin som na 29-ku nešiel. Pokračoval som vo výcviku na 39-ke na inštruktora. Spravil som si kvalifikáciu na KES pilota a tuším, že nejaké 3-4 roky som predvádzal 39-ku ako demopilot na leteckých dňoch. Potom samozrejme som potreboval trošku zmenu, tak som bol odoslaný do Spojených štátov na školu, kde som ukončil Squadron Officer School v Alabame. A jak som sa vrátil naspäť na Slovensko, tak sa začalo pomaličky rozprávať o tom, že teda nastane nejaká zmena v taktickom letectve. Ešte vtedy nebolo jasné, či teda pôjdeme do Gripenu alebo do F-16. Nakoniec sa rozhodlo pre F-16. Potešilo ťa to? Ale určite áno. Bolo to správne rozhodnutie. Teraz s odstupom času myslím, že bolo to určite správne rozhodnutie. A vlastne vtedy sa mi otvorili dvere byť súčasťou tohto na začiatku iba projektu, pretože letka ako taká ešte neexistovala. A vlastne, jak sa celý ten vývoj toho projektu začal pomaličky finalizovať odoslaním prvých pilotov do Spojených štátov. A ja som bol vlastne až v tej druhej várke, keďže samozrejme som z tej staršej generácie a ani nedostanem taký široký výcvik, ako dostanú chalani, ktorí sú mladší, pretože vy potrebujete nejak zefektívniť ten výcvik. Čiže som išiel až v tej druhej várke do Spojených štátov. Niekde v tej dobe vznikla letka F-16, stále sme ešte letka F-16 a teraz k 1.11. sa budeme transformovať na prvú letku. Teda vlastne staneme sa nositeľom mena letky, na ktorej slúžili naše MiG-29. A tie 29, mal si príležitosť sedieť v kokpite vo vzduchu? Áno, mám, ja neviem, možno 30-40 hodín nalietané na MiG-29, ale len zo zadnej kabíny na tom našom Double C3 alebo Sparke. Bolo to úžasné lietadlo, bohužiaľ už na dnešnú dobu technologicky nebolo tam, kde by sme ho potrebovali mať. No a však viete, ideme asi na tú populárnu tému porovnávania. Keď si prvýkrát sa dol do tej F-16, predpokladám v Amerike, to bolo úplne nové lietadlo? Nie, my sme vlastne, náš výcvik v Spojených štátoch pozostával z lietaní na 3 lietadlách. Prvé bola T6, čiže to taký malý turboprop, kde sa vlastne aj my sme mali proste taký istý silabus alebo taký istú tú líniu výcviku, ako má klasický americký pilot. Čiže museli sme na každom tom lietadle dokázať, že na to máme a že môžeme... Aj napriek tomu, že si lietal už predtým na budov. Samozrejme, áno. Museli sme v každej tej fáze dokázať svoj progres, proste, že napredujeme a sme schopní lietať, či už s lietadlom T6, ako som povedal. Potom sme začali lietať na lietadle T-38, čo bolo pre mňa akože nádhera, pretože na tom lietadle lietala celá generácia ľudí. Na tom lietadle lietali ľudia, ktorí boli prvýkrát na mesiaci. Čiže to lietadlo je paráda. Je samozrejme taktiež už technologicky úplne niekde inde, ale na ten základný výcvik na prúdových lietadlách a ten základný bojový výcvik im úplne postačuje. Samozrejme už aj oni majú rozbehnutú náhradu za toto lietadlo, pretože už to má tiež celkom pekných pár rôčkov a letových hodín odkrútených. Čiže sme mali ten základný výcvik na prúdovom lietadle na T-38, potom sme sa presunuli zase na úplne inú základnu, kde sa robil už základný bojový výcvik na lietadle T-38 a vlastne až potom sme prešli na lietadlo F-16, čiže predtým, ako sme sadli do kokpitu tej F-16, samozrejme bola starší blok, bola to 30-ka, sme mali nalietaných plus nejakých 300-350 hodín. Ja len pripomeniem, že T-38 oprava v prvom Top Gune to boli tí čierni migy. Áno, to boli tí zlí. To boli tí zlí. No a vlastne tak sme sa dostali k lietaniu na F-16. Samozrejme mali sme aj nejakí 2 ľudia nám neprešli výcvikom, takisto vravel som, že
Išli sme tým istým syllabusom, ako ide americký pilot, čiže človek, ktorý na to nemal, tak bohužiaľ musel byť vylúčený a bol poslaný domov. Bal sa lietať? Nie, nebal sa lietať, proste už, viete, je to veľké rýchlosti, veľa informácií človek musí spracovávať a nie každý človek je na to postavený proste, aby zvládal toľko množstvo informácií pri rýchlosti okolo 1 machu, pri preťažení plus 6 minus 2 Gčka. Čiže mali sme aj nejakých ľudí, ktorí sme boli nútení poslať domov. Samozrejme uplatnili sa vo zbrojných silách, nebolo to také, že sme ich vylúčili z armády ako takej. Čiže chalani stále aktívne lietajú na lietadle L-39 momentálne. Keď naviažem na toto, vy ako bojoví piloti, alebo otočím to možno ešte inak, F-16 je viacočulový stroj, ty čo radšej máš? To, čo sa deje vo vzduchu, alebo ničenie pozemných cieľov? Tým, že aj na 39-ke, akože tam som strávil svoju leteckú mladosť a my sme boli prioritne určení na výcvik pilotov MiG-29, ale naša tá druhá hlavná úloha bola priama podpora pozemných síl. Čiže ja som vyrastal na tomto, čiže aj na tej F-16 sa mi viac páči takzvané to air to ground, pretože je to také viac dynamické, viac sa tam mení situácia, ešte keď spolupracujete s leteckými navádzačmi od 5. pluku. Nikdy neviete, čo vás čaká na Zemi, pretože oni sú tiež niekedy celkom tvoriví a pripravia vám na Zemi celkom slušný scenár. Kdežto ten air-to-air je čisto o číslach, čisto o taktiky a čisto dodržiavanie presných špecifických dát, ktoré musíte dodržiavať na to, aby tá taktika proti tomu nepriateľovi alebo oponentovi vyšla tak, ako vy chcete. To znie ako dobrý predpoklad na letecké dni, lebo sa hovorí, že práve títo piloti sú atraktívnejší, lebo lietajú nižšie, čiže bližšie k divákom, lebo tí ostatní tam vylietávajú hore a kde sa cítia asi lepšie. Keď sme pri tom, kedy vás uvidíme prvýkrát na leteckých dňoch? Je to tak, ako som povedal, lietal som na leteckých dňoch s lietadlom L-39, čiže ten pilot, ktorý plní tie ukážky na verejnosti, musí prejsť certifikáciou, musí dostať vlastne schválenie od nášho leteckého úradu na to, aby to mohol robiť. Je tam nejaký minimálny počet hodín celkového náletu, minimálny počet hodín na danom type, je tam nejaká bojová kvalifikácia. Čiže momentálne z tých pilotov, ktorých ja mám na letke, mám takých dvoch, ktorí by to teoreticky mohli robiť, ale samozrejme predtým, ako sa rozhodneme, teda, že niečo takéto tým ozbrojeným silám poskytneme, ten pilot musí prejsť certifikáciou a musí dostať tzv. Ten štempel nakoniec, že áno, môžeš predvádzať lietadlo F-16 na leteckých dňoch, pretože to samotné lietanie je obrovská zodpovednosť a lietanie nad hlavami ľudí je to ešte väčšia zodpovednosť tým, že keď sa vám niečo stane, musíte hneď reagovať. Väčšinou tieto stroje bývajú atraktívne pomalované. Máme fantastickú históriu s 29-kami a aj 139-ou. Naše markingy sú populárne u modelérov aj v Európe veľmi, aj pri výrobcoch stavebníc. Uvažuje sa nad niečím podobným pri 16-kách? Nechcem povedať, že sa neuvažuje. Ako som spomenul, tieto lietadlá sú pokryté špeciálnym nátierom Have-Glass. Je to nátier, ktorý je veľmi ťažký na údržbu. Je to v podstate ako keby taký šmirglový papier o nejakej hrubosti zrna 300. Vlastne ten nátier robí to lietadlo neviditeľným alebo menej viditeľným pre radarovú technológiu. Teda ak sa niečomu takémuto podujmeme, samozrejme budeme musieť žiadať Lockheed Martin ako výrobcu o to, že niečo takéto chceme spraviť. A neviem teda, ako to technologicky bude možné. Samozrejme, všetko je na diskusii. Sú lietadlá s Have-Glassom, ktoré majú špeciálne nátery, ale ich je veľmi málo. Keď si pozrete F-35, ktoré sú pokryté kompletne týmto nátierom, ja neviem o nejakej, že by bola nejak špeciálne upravená. Čiže je to na diskusiu. Mariniaci majú jednu, myslím, že na smerovkách niečo červené. Ale na jednej letke, ale to je asi všetko. A druhá vec, tým, že my máme počet lietadiel taký, aký máme a my tie lietadla potrebujeme držať bojovej pohotovosti neustále, nemôžeme si dovoliť znížiť bojový potenciál toho lietadla tým, že ho namalujeme, aby vyzeralo dobre. A to je dôležité. Ako náhle, mimochodom, kedy budú všetky stroje na Slovensku a zároveň to rozšírim ešte otázku, že je ambícia robiť air policing, ako robia ostatné krajiny po Baltí alebo niekde inde?
Čiže, ako všetci viete, my sme kúpili 14 lietadiel, momentálne tie lietadlá budú rozdelené na dve časti, 8 lietadiel priletí na územie, na územie Slovenskej republiky, 5 lietadiel stále budeme mať v Spojených štátoch ak do konca roku 2026, kde na týchto lietadlách sa bude robiť výcvik našich pilotov, pretože je tam stabilnejšie počasie a máte tam fakt 360 dní do roka, úplne pekné nebo, čisté, modré. Sú tam obrovské výcvikové priestory, sú tam obrovské strelnice, je tam väčší počet inštruktorov, že ten výcvik je tam oveľa rýchlejší ako u nás. A s tými lietadlami, ktoré budú na Slovensku, samozrejme sa snažíme zaujať našu ostrú hotovosť, teda náš air policing čím skôr. Plány sú niekedy v polke budúceho roka, že by sme mohli strážiť návzdušný priestor, aby sme odľahčili kolegov z Čiech, z Maďarska a z Poľska. Lebo minulý týždeň som s nimi sedel a už sa nám začínajú trošku sťažovať. Takže určite náš prvotný cieľ je zaujať našu QRA, teda našu ostrú hotovosť a postupne ako tie lietadlá budú prichádzať na Slovensku, ako sa naša flotila bude zväčšovať, ako sa nám bude zväčšovať personál, teda budú nám rásť počet vycvičených pilotov, počet vycvičených technikov, počet vycvičených ľudí, ktoré sa nám starajú o toto podhubie toho lietadla, pretože je tam kopec ďalších ľudí, nie iba technický a pilotný personál. Dostali sme kopec vecí k tomu lietadlu, o ktoré sa treba starať, či je to výpočtová technika, obslužná technika. Ten kolos je oveľa väčší, ako bol s lietadlom MiG-29, čiže keď toto všetko budeme mať zabezpečené a budeme schopní plniť to, čo máme na našom území, samozrejme ambícia je ísť robiť air policing aj niekde inde. V rámci tej spôsobilosti pri plnej uvažuje sa niečo o takom, ako bol Tigria letka, alebo stále ste Tigria letka, budete sa zúčasťovať Tiger Meetov, alebo možno v Amerike, keď ste aj prizvaní na Red Flag, alebo podobné veľké cvičenia? Trafil si klinček po hlavičke, akurát minulý týždeň som sa vrátil z tej prvotnej... A to sme nemali pripravené. Z prvotnej plánovacej konferencie na Tiger Meet. Teda budúci rok to bude v Portugalsku. Na základni Beža. Bolo by to výhodné pre nás tam ísť, pretože Portugálci disponujú lietadlami F-16, čiže vedeli by nám pomôcť v prípade nejakých riešení nejakého troubleshootingu priamo na mieste. Momentálne sme, ako som povedal, letka F-16 sa k 1.11. transformuje na prvú letku a prvá letka bol súčasťou tej Tigre asociácie, akurát nebol full member. Momentálne tým, že sme dostali lietadlá, nás dali do tzv. Testovacej fázy a keď sa touto testovacou fázou prehryzieme teda a ukážeme kvality či už pilotov, technikov a lietadla ako takého, tak nás príjmu za full member. Držíme palce. Ja už to trošku iba odľahčím, aby sme nešli do takých hlbokých detailov a potom vyzvem aj tu zvyšných na nejaké otázočky, ktoré dúfam, že budeš môcť v rámci možnosti zodpovedať. Vojna novotov. No to je úplne iný pocit, ako som vravel, lietali sme na F-16 blok 30, čo boli vyrobené niekedy rok 1990. Samozrejme aj ten lokátor, aj všetka tá avionika odpovedala tejto dobe. Tento náš blok je naozaj ako z ríši snov, ten lokátor je neskutočný, systém vlastnej ochrany je úplná pecka. To lietadlo samo o sebe je naozaj generačný skok pre nás, ak aj nie dvojgeneračný skok pre nás. A je to ako keď si kúpite nové auto, to proste nič neodreté, všetko krásne, čisté. Je to nádherný pocit lietať v lietadle, ktoré je nové. A to už máme také prémiové auto asi, že? Áno, je to tá vyššia trieda. To je tá vyššia trieda. Aký najdlhší let máš za sebou? Ja som mal najdlhší let 2 hodiny 10 minút. Klasický bojový let, čož aj to ukazuje na tom, že to lietadlo je schopné vydržať oveľa dlhšie vo vzduchu. A to bol let bez prídavného tankovania. Bez prídavného tankovania. S tým má skúsenosť rovnako? Áno, všetci naši piloti sú vycvičení na tankovanie vo vzduchu aj za dňa, aj v noci, za normálnych, aj za sťažených poveternostných podmienok. Čiže aj, ako som povedal, peknom dni a samozrejme aj v mraku. Tie 2 hodiny, to už je riadne dlhý let, čo prelietávali, to boli americkí piloti, čo prelietávali, tak to bude pokračovať aj pri ostatných. Áno, tak je postavená zmluva, že vlastne tie lietadlá budú preletené na naše územie.
na výsostných znakov Spojených štátov amerických. Je to jednoduchšie aj pre nás, pretože v prípade nejakej poruchy, závady, keby nám to lietadlo ostalo sedieť niekde na nejakom inom letisku, nie na našom území, stále je to v zodpovednosti ich a nie našej. A takisto, keby, nedaj Bože, došlo k nejakej nehode, stále je to lietadlo Spojených štátov amerických, čiže my nemáme žiadnu právnu zodpovednosť ani za lietadlo, ani za škody, ktoré sú spáchané týmto lietadlom. Pri takom to má tempomat, pri takom dlhom lete. Má tempomat. Autorádio? Môžete sa rozprávať s kolegom, takže keď máte výročného kolegu, máte aj autorádio. Výborné. A to vlny sú aj tam hore, akože nevypadáva signál, alebo kde treba zletieť, aby akože to hrálo dobre? Opäť to závisí na sile a kvalite vášho wingmana. Rozumiem. Dobre, jak môžem, ak má niekto nejakú otázku, kľudne dvihnite ruku, aby som prišiel k vám. Neďahane, ideme prvému. Aha, OK. Takže ostávame pri modelárčine. Našli ste si nejaký model vyslovene teraz na výstave, čo sa vám páči a prípadne by ste nám o ňom porozprávali, že čo sa vám páčilo? Tak dnes sa najviac páči jednoznačne Su-25K môjho kolegu Tónia Meša, bývalého, teda technika na MiG-29, už je v dôchodku, ale tá veľká 32-ková Su-25K, jednak tým, že je to lietadlo v slovenských farbách, čo je taká moja srdcovka a má ho fakt veľmi precízne a čisto spracovaný a keď som nahliadol do kokpitu, tak to vyzerá tak, že len sadnúť a pospúšťať spínače a to lietadlo môže letieť. Je fakt nádherná. Dobrý. Chcem sa spýtať jednu modelárskú otázku. Určite kopa ľudí sa začala zaujímať o slovenskú F-16 z hľadiska modelu a Blok 70 ešte neexistuje ako modelársky kus. Sú vraj nejaké konverzné sety zo starších stavebníc, ale problémom sú slovenské dekály. Som sa tu rozprával hore s firmami, ktoré sa venujú výrobe dekálov, AirDesign a podobne a od viacerých som dostal informáciu, že to sú de facto utajené informácie a oni pokiaľ nemajú presné nejaké miery, aby to mohli vyrábať, že sa do toho ani nepustia. Je možné, aby bežná kamufláž, ako ste sám spomenul, to značí nejaký znak a číslo bolo do takej miery utajované, že nie je možné z toho vyrobiť hodnoverné dekály? Neviem, ako už teraz je na internete kopec fotiek tých lietadiel, či už z lietania z Malaciek, teraz bolo robené air-to-air fotenie v Tucsone, aj keď tam sú naše výsostné znaky zalepené, ale čísla sú štandardný americký font, čiže tam nevidím nič špeciálne. Popisky sú štandardné americké popisky, samozrejme máme inú avioniku, iné prístupové dvierka k tým jednotlivým agregátom. Čiže ja si myslím, že z momentálne dostupných fotiek, ktoré kolujú po internete, sa dá spraviť relatívne slušný podklad. Popisky sú iba v angličtine, Popisky sú všetky v angličtine, áno. Nemáme dvojjazyčné. Nie. Čiže neviem, mám proste fakt, ja si myslím, že je už dostatočný počet zdrojov na to, aby sa dal spraviť slušný základ na to. Ahoj, Peťo. Posunulo sa niečo vo veci ďalších 4 spárok, čo bolo prezentované pred určitým časom od ministra obrany? Posunuli sme sa niekde, momentálne na stole máme letter of request, ale ja by som sa nerád k tomuto vyjadroval. Posúvame sa niekde, nebudú to len spárky, budú to dvojmiestne a jednomiestne lietadlá, ale posúvame sa dopredu. Snáď vám to ešte chytí. Díky, ahoj. Chcem sa spýtať, že či sa nad Slovenskom môže lietať nad zvukovou rýchlosťou a ako veľmi vlastne sa znižuje litráž paliva, alebo teda váha paliva, alebo dolet stíhačky pri nadzvukovom lete. Nad územím Slovenskej republiky upravovali sme si teraz akorát predpisy kvôli tomu, pretože v Spojených štátoch sme štandardne v niektorých zónach mohli lietať od 10 000 feetov vyššie nad zvukom. U nás je to od flight levelu 300. Čiže je to plus minus od 10 kilometrov sa môže lietať nad zvukom. No a porovnávať spotrebu paliva pri nadzvuku a podzvuku, to je ako keď porovnávate 1.1 HTP s 6.4 Hemi motorom. Proste ten spotrebomer, to je ako kolečko na bicykli vtedy. To je ako keď lievate doslova vedrom palivo niekde na cestu. To je...
Ja iba nadviažem na túto otázku. Ako to je s tankovaním vo vzduchu na Slovensku? Pokiaľ to nie je tajné. Nie, nad územím Slovenskej republiky môžete si pozrieť v klasických dokumentoch letových prevádzkových služieb. Máme, ak sa nemýlim, 2 racetracky, ktoré sú určené na tankovanie za letu. Samozrejme, Slovenská republika nedisponuje žiadnym tankerom, čiže keď budeme my robiť výcvik tankovania za letu nad územím Slovenskej republiky, budeme si musieť prenajať tanker. Sú tzv. Tie asociácie tankerov, do ktorých sa však treba zapojiť, keďže nie sme zapojených, tak to objednanie tankeru môže byť trošku zložitejšie, ale máme na to tankery, ktoré teda na to ako také nám je poskytnúť. A potom, ako si aj spomínal, počas cvičení Tiger Meet napríklad je štandardne tanker aviable, čiže môžeme ho používať pri akomkoľvek cvičení, kde tie tankery sú prístupné, tak ich môžeme normálne využívať ako každý iný členský štát na to. Môžeme niekedy očakávať F-16 aj v digitálnej kamufláži? K tým kamuflážam som sa až vyjadroval. Je to veľmi, veľmi diskutabilné, pretože my sme nastavili nejakú formu tej kamufláži momentálne. Aj tá naša digitálna kamufláž, viete, tú digitálnu kamufláž na to, aby mala nejaký zmysel, musí navrhnúť počítač. Není to len tak, že si človek začne kresliť kocky. Proste na to, aby to malo nejaký zmysel, aby sa rozbila tá silueta toho lietadla, čo je vlastne ten prvotný dôvod, prečo sa tá digitálna kamufláž robí, musí byť navrhnutá počítačom. Ale ja si dovolím tvrdiť, že asi nie. Skôr touto cestou momentálne nepôjdeme. Dobrý deň, ja by som sa chcel opýtať, koľko už lietadla, tie 2 lietadla, ktoré sú momentálne na Slovensku od príletu nalietali, ak to není tajná informácia. A tiež by ma zaujímalo možno druhá otázka. V rámci leteckého výcviku v Spojených štátoch zúčastnili ste sa niekedy nejaké väčšie letecké operácie, napríklad v spolupráci s AVAXom alebo vo väčšej skupine lietadiel? Ďakujem. Lietadlá, ktoré nám doleteli, momentálne musím sa ja sám priznať, že administrácia a prijatie tých lietadiel je trošku zložitejšie, ako sme čakali. Vlastne doniesli sme kompletne nový typ lietadla, nový systém a snažíme sa ho teraz dostať do toho, čo sme tu boli. Prišli sme do toho, čo sme mali. Prišli sme na to, že to není až tak možné. Čiže ten administratívny proces a proces zavedenia tých lietadiel do našich ozbrojených síl je trošku dlhší. Všetci dúfame, že do konca mesiaca november by sme mohli začať plnohodnotne s nimi lietať. A ja dúfam, že tak bude, pretože my ako piloti, takisto ako technici strácame tie naše currency. My musíme chodiť stále lietať do Spojených štátov, aby sme si udržali landing currency. A verte mi, už aj pre nás je to otrava cestovať cez oceán hore-dole, jednak nemôžete lietať potom najbližšie 3 dní kvôli jetlagu. Čiže je to dosť komplikované aj pre nás. Čiže my by sme veľmi radi začali lietať čím skôr. Zase samozrejme, ale musíme dodržať všetky reguly, predpisy, aby sme si s prepáčením nikde nenabehli a potom nás niekto nepoťahoval za nejaký stupidný papier s prepáčením. Čo sa týka tých cvičení, v Spojených štátoch, keď sme lietali s americkými a našimi 16-kami, tým, že sme boli v podstate iba vo výcviku, tak sme sa nezapájali. Jediné, čo si viem, čo chalani lietali, tak boli manevráky s 35-kami, manevráky s F-18-kami a samozrejme manevráky s A-10-kami, ale tak to všetci vieme, ako to dopadlo, to je veľmi jednoduché. Čiže tým, že sme boli vo výcviku, neboli sme súčasťou väčšieho koma alebo niečoho takého, nejakého spoločného cvičenia. Tým, že vlastne my tam budeme mať teraz 5 našich lietadiel, máme nejaké tie počiatočné rokovania o tom, aby sme sa s tými našimi slovenskými lietadlami mohli zapájať do cvičení na území Spojených štátov. Ale je to zatiaľ stále iba v tej fáze jednaní. Chcem sa vás popýtať, spomenul ste, že ste aj modelár. A či ste mal počas svojho pobytu výcvikového v štátoch možnosť sa k modelárstvu nejakou formou dostať? A či ste zaregistroval trend, ktorý v Amerike momentálne je veľmi silný, a to tzv. Rollout. Čiže oni sa prikláňajú k modelárstve lietadiel takých, ako vychádzajú z továrne. Žiadny weathering alebo niečo podobné.
No, ako by som to, ten výcvik v Spojených štátoch bol intenzívny, čiže som sa venoval skôr tomu druhému koničku, a to je nakupovanie modelov, lebo ako všetci viete, to sú dva separátne koničky. Jedno je modelovanie, druhé je kupovanie modelov. Čiže bohužiaľ, jednak tam nebol priestor a jednak všetok svoj background modelársky, teda môj modelársky background dostal na Slovensku, čiže tam naozaj človek, keď vypadol od toho z tej bežnej rutiny lietania, študovania, výcviku ako takého, bol rád, že má nejakú chvíľku pre seba. Samozrejme musíte sa venovať aj svojej telesnej schránke, pretože lietať v 9 G-čkách dá človeku zabrať. Čiže skôr to bolo orientované celý ten pobyt v Spojených štátoch na výcvik a niekde na konci bola rodina. Čiže tam priestor na to nebol. Navštívil som asi 2 súťaže, jednu v San Antoniu v Texase a jednu vo Phoenixe. Boli obrovské, ale s takýmto niečím som sa nestretol, že by ako samozrejme závisí o tom, aký ten model chcete postaviť. Keď pozriete teraz fotky tej našej Sparky, ktorá lieta v Tucsone, má nalietané niečo cez 50 hodín a už na nej vidíte krásny weathering. Proste už vidno na nej olietané, už vidno na nej stekance, jednak je to spôsobené tým, že je tam pomerne prašné prostredie, ale ja si myslím, že to lietadlo čisté vydrží naozaj možno 3-4 lety a potom už na ňom určite niečo nájdete. Chcem sa vás ešte spýtať, že trocha to odľahčím, či sa nám dokážete zaviazať, že takto rok sa nám tu preletíte nad hlavami. No, viete, to není len na mne. Vždycky, keď tie lietadlá, či už to F-16, 29, 39 sa zúčastňujú nejakých eventov, ten usporiadateľ musí požiadať vzdušné sily. Je to proste taký administratívny nightmare, ako väčšinou je u nás. Proste musíte o to požiadať, veliteľ vzdušných síl sa vám k tomu vyjadri, buď áno alebo nie. Ale ako za požiadanie nič nedáte. Ja by som len chcel teda potvrdiť s tým, že sú to dva rôzne koníčky. Hej. Ja mám veľký nepomer medzi poskladanými a neposkladanými modelmi. Ale chcel som sa spýtať, uvažujete do budúcna, uvažujete, skôr ak by bola nejaká možnosť aj skúsiť nejaké ďalšie typy, zaškoliť sa, či už v dlhodobom alebo krátkodobom horizonte, čo predpokladám, že v krátkodobom asi nie, ale ak by bola možnosť teda zaškoliť sa aj na nejaké iné typy. Tak so zaškolovaním na iné typy je to trošku zložitejšie, pretože jednak momentálne máme iba 2 typy v podmienkach ozbrojených síl, ale už sám teraz viem, jak som aj prechádzal tým výcvikom T6, T38 a potom F16. Ja vravím, že ja už som ten taký trošku starší pilot. Moja mozgová kapacita už tiež není taká, ako keď som mal 20 rokov a keď sa chcem niečo nové naučiť, niečo staré musím vymazať. Čiže byť zaškolený na druhý typ by znamenalo pre mňa to, že by som prestal lietať F-16, čo si ja zatiaľ momentálne nepripúšťam. Samozrejme, na to, aby ste lietali F-16 ako takú v podmienkach ozbrojených síl, potrebujete zdravotnú kvalifikáciu 1, čo je teda pilot nadzvukového lietadla. Seriózne najstarší človek, ktorého som videl lietať s touto kvalifikáciou, bol Rišo Škuta, asi však chalani. A ten mal tesne po 50-ke, ale to bol proste, on mohol ísť kľudne na olympijské hry, keby chcel minimálne v 3 disciplínach. Čiže to bol atlét. Čiže v podmienkach ozbrojených síl nejaký ďalší typ by nastal iba v tom momente pre mňa, keby som stratil zdravotnú kvalifikáciu LA1, teda pilota nadzvukového lietadla, dostal by som iba kvalifikáciu na pilota podzvukového lietadla, tak v tom prípade by mi už nebolo umožnené lietať F-16 a musel by som sa preškoliť na niečo iné, teda keby som mal záujem a keby ozbrojené síly o to mali záujem. Ale takýto momentálne aj máme plán, pretože tí chlapci, ktorí tým výcvikom na F-16 prešli, dostali kompletne novú taktiku, nové použitie toho zbraňového systému ako takého, nové použitie integrácie tohto zbraňového systému do komplexu. Čiže tieto schopnosti by bolo škoda nevyužiť na nejakej výcvikovej letke, ktorá pripravuje tých pilotov na to, aby boli odoslaní na výcvik na F-16. Ja iba nadvážim na teba, že keby sme si ale mohli trošku zasnívať, hej, tak ktoré by to bolo? Tak mne osobne momentálne sa páči 39 NGčko. Tým, že proste ja som lietal väčšiu časť svojej kariéry na 39 a 39 bude vždycky pri môjom srdci najbližšie.
a to NGčko je plus minus tá istá koncepcia, samozrejme to lietadlo vyzerá takmer takisto, ale ako sme sa bavili, E16 je 16. Je 16 30 blok, je 16 blok 70, napriek tomu, že to lietadlo vyzerá takisto, je to úplne iné lietadlo. Čiže aj to NGčko, mal som možnosť ho vidieť, nemal som možnosť s ňou zatiaľ letieť, je to albík na steroidoch v podstate, napumpovaný modernou technológiou a modernou avionikou. A myslím, že aj napumpovanými krídlami, lebo nádrže, tak sa mi zdá, že už sú aj už má mokré krídla, takže má nádrže už aj v krídle. A z takých trošku teda nadzvukových, keď sme v rámci toho snívania, že či by si rád preletel, že či... V rámci snívania bolo taká funny story, že vlastne tí piloti počas svojho výcviku oni vlastne nastúpia na ten počiatočný výcvik na tej 6 a oni vôbec netušia, aké lietadlo budú na konci, keď ten výcvik skončia lietať. Čiže u nich sa robí tzv. Rebríček výkonnosti počas toho celého výcviku a niekde v polke výcviku si každý pilot môže napísať, že čo by chcel lietať. Samozrejme, keď Áno. Samozrejme, keď ten pilot je najlepší, tak je veľká šanca, že to lietadlo z toho vyšlistu dostane. Keď nie, no tak proste, keď sa je v tom rebríčku nižšie a nižšie, tak dostane to, čo je. Alebo teda, viete, ten nadzvukový track, vlastne kde F-16 je, začína s F-16, F-22, F-35 a A-10, ale z tohto tracku môžete chytiť aj B1, čo nie je až také zlé, ale môžete chytiť aj B-52. Čo väčšinou, keď ľudia lietajú tú T-38, sú zvyknutí na tú rýchlosť a potom im na tom ich drobnajte povedia, že idú lietať B-52, tak som videl aj chlapov cez 100 kg, jak utekali so slzami stade, pretože to nebolo to, čo chceli a bohužiaľ on s tým nespraví nič. No a vlastne ja som do tohto vyžlistu napísal A10, pretože A10 je zase tým, že lieta air to ground a robí vlastne pôsobí proti pozemným silám, tak ja som napísal do A10, potom si celý výcvik so mňa robili srandu, že napriek tomu, že máme v 16 istú v podstate, keď ten výcvik dokončím, čo u tých chalanov, mojich spolužiakov, Američanov nikdy nebolo isté, aj keď chcel lietať F-16, mohol skončiť na B-52, tak mne sa smiali, že mám možnosť lietať F-16 a do vyžlistu som si napísal A10. Lietajúci tank. Áno. V podstate, ale bývali sme vlastne na základni Davis Montán, kde, ak viete, niektorí je to obrovský graveyard, a vlastne tam majú základňu A10 a vidieť to lietadlo lietať pri tých rýchlostiach je niečo úžasné. Tak mal som možnosť vidieť ju aj strieľať na strelnici, to je fakt lietajúci tank. Áno, ak sa nemýlim, je tam namontovaný najväčší kanon, myslím, že... Áno, 30 mm. Ešte tu bola otázka, ale jednu si neodpustíme ešte v rámci tohto, lebo však spomenul si vlastne celé to spektrum lietadiel, čo používajú Spojené štáty. Čo je európske lietadla? Eurofighter, Rafale, Gripen? Z európskych moja srdcovka je Rafale francúzsky. Ako je to fakt technologicky najlepšie momentálne, čo európsky trh ako taký ponúka. Ďakujem. Dobrý deň. Ako máme výzbroj týmto F-16? Výzbroj, čiže máme normálne klasický kanón, máme Amramy, M120, potom máme Sidewinder v X-kovej verzii, to je vlastne na boj air-to-air. A na air-to-ground máme GBU 12, GBU 39, GBU 53 a 48. Čiže v podstate sú to laserové alebo GPS-ové bomby a laser GPS alebo GPS laser kombinovaný. Podľa toho, aká je situácia na Zemi, viete tú bombu odhodiť v GPS-ovom móde na nejaký stacionárny cieľ, dáme tomu nejaký tank, ale v momente, keď sa vám ten tank pohne, alebo to vozidlo, alebo už čokoľvek, na čo pôsobíte, GPS je už nepresný, čiže si ho vy viete doťuknúť laserom a viete sledovať ciele do rýchlosti XY. Že čo cíti pilot pri prekročení rýchlosti zvuku, čo počuje a trebárs ako sa správa tá mašina pri tom prekročení? U F-16 ja som dostal volačku boomer, pretože som niekoľkokrát prekročil rýchlosť zvuku tam, kde som nemal. Bohužiaľ, stáva sa aj toho výcviku. Ale v podstate, okrem toho, že sa vám zmení číslo na rýchlomeri, veškerá žiadna zmena. Proste nič, žiadny hluk. Paradoxne v tom lietadle ostane trošku tichšie, ale že by ste niečo cítili, nejaké vibrácie alebo niečo také. Naozaj, okrem toho, že sa vám zmení na head-up z M0,99 na M1,0, žiadna zmena. Inak ten hluk v lietadle, k čomu to prirovnáme? Asi ako to je?
Tak neviem, čomu by som to prirovnal. Ako máte prilbu, my máme také tie špeciálne slúchatka, pejsy, ktoré sú priamo robené odliadky do uší, čiže snažia sa šetriť tú záťaž na pilota, aby ten pilot bol schopný lietať čo najdlhšie. A je to také hlučnejšie auto. To je taký starý vysávač. Áno, není to nič strašné. Samozrejme, keď vám to slúchatko vypadne alebo prestane fungovať, aj tá prilba niečo tlmí, ale není to nič strašné. Akože znesiteľná záťaž hluku. Počkaj, tu na mladého muža. Že koľko asi letových hodín to môže mať na Slovensku, ako nalietať, kým sa to nezničí F-16? Toto si trafil takú trošku tajné číslo, takže to nebudem nejak... Ten drak je uspôsobený na určitý počet letových hodín. Pokiaľ narazíme na hranicu tých letových hodín, drak prechádza modernizáciou. U F-16 sa to volá MLU, čo je Middle Life Update, čiže my to lietadlo ešte dokážeme mu predĺžiť životnosť, ale číslam by som sa naozaj vyhol. Mali ste aj výcvik na používanie prilbových zameriavačov? Momentálne tento výcvik nemáme, máme zakúpené prilbové zameriavače, ale keďže prilbové zameriavače sú izraelský výrobok a vzdušné sily Spojených štátov používajú úplne iné, čiže tieto prilbové zameriavače budú dodané priamo k nám do krajiny a ten výcvik budeme mať tu. Už žiadne otázky. A sme potiahli trošku. Ďakujem ti veľmi pekne. Rado sa stalo. Takže to je náš veliteľ letky F-16. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel. A ja ďakujem. A tešilo nech ti to lieta a nech ti to dobre lepí. Ďakujem vám pekne.